projekt organizujeme nielen už naozaj v podstate tých 25 rokov, ale prinášame s ním radosť pohybu deťom základných škôl. Je v tom jedinečný, že stáva sa legendou, stáva sa prestížnym projektom, pretože deti sa naozaj na ňo tešia. Vieme dobre pri sociálnych sieťach, videohrách, že proste ten šport sa vytráca a toto je perfektná príležitosť pre nich, ako sa zabaviť. Myslím si, že je veľmi dôležité, aby sa deti vedli k tomu, či k futbalu, k športu, aby sa hýbali. Futbal je úžasná hra, ako moja mama vždy hovorí, je vlastne stačí ti 4 kamene, 1 lopta a zapojíš 22 detí do toho, aby sa hýbali a aby proste mali radosť zo športu a z pohybu. Páčilo sa mi tu kvôli tomu, že všetci si mohli užiť zápas a turnaje. Určite odporúčam prihlásiť sa do ďalšieho ročníka. Sú to skvelé skúsenosti pre deti, pre nás trénerov takisto, zažijú kopec zážitkov. Vidím tu neskutočné talenty jak v rámci dievčat, takisto chlapcov. Myslím si, že tento 26. ročník sa nám tiež veľmi podaril, pretože sa nám prihlásilo veľmi podobný počet škôl ako minulý rok. Takže môžem povedať, že aj tento ročník je jeden z tých najúspešnejších.